Vysoká tráva pokosená komfortne a rýchlo. To je bubnová kosačka Hecht 5060, ktorú si teraz rozbalíme. Ukážeme si, ako sa skladá a budete milo prekvapení, aké je to jednoduché. V čom sú hlavné rozdiely? V poslednom videu sme si natočili lištovú kosačku 587, ako sa skladá, ako sa preštartuje. Je určená na vysokú trávu, ktorá je vhodná na seno. Teraz si vyťahneme bubnovú kosačku, ktorá je vhodná na mulč, na posekanie, na rýchle a efektívne pokosenie lúk. Hotovo. Dve skrutky dotiahnuté, stačí naliať motor, ktorý je štvortaktný, čiže čistý benzín zvlášť, olej samostatne a môžete ísť spracovať. Výhodou bubnovej kosačky je, že má dvojicu obojstranne brúsených nožov a pri narazení o prekážku sa zasunú dovnútra a vplyvom odstredivej sily sa opäť vysunú von. To z nej robí naozaj odolného pracanta a keď sa nedaj Bože aj jedna strana zatupí, stále ju viete otočiť na opačnú stranu a kosíte ďalej. Výrobca samozrejme myslí aj na to, aby ste kosili rýchlejšie a práve preto sú tu potom ďalšie dva voľné vstupy, ktoré viete doplniť o ďalšiu dvojicu nožíkov so skrutkami a maticami. Takáto skrutka je pomerne lacná, cena náhradného nožíka skrutky je okolo 6 eur dokopy, takže za 12 eur v podstate môžete mať štvornožovú kosačku, ktorá rýchlo seká, rýchlo mulčuje a to, ako pracuje, si ukážeme spoločne vo videu. Pri tomto motore je dôležitá ešte jedna vec. Okrem toho, že v zadnej časti sa nachádza benzínová nádrž, pod ňou na palivovej hadičke je uzáver paliva. Pred každým štartom sa naozaj uistíte, že ten guľový malinký ventilček je otvorený a že benzín prechádza do karburátora. Je to dosť častá zbytočná reklamácia, ktorú odstraníme naozaj na predajni takto jednoducho rýchlo, že otvoríme ventil a stroj naštartuje. Na naliatie motora potrebujeme jednu fľašu motorového oleja 10V30, lievík, nejakú handru na utretie a samozrejme možnosť, ako si správne ten motorový olej naliať, čiže mierku potom vždy len prikladáme k závitu, jemným pootočením chytíme rovinu v závite, vyťahneme naspäť a odčítame hladinu oleja. Teraz si to ukážeme. Olej máme naliatý, benzín sme naliali tiež, páčky, spojky nemusíme teraz mačkať žiadne. Dôležitá je páčka otáčok motora. Má pozície štart, plné otáčky maximum, minimum a stop, ktorou vlastne motor zastavíte. Teraz si dáme páčku do pozície štart a môžeme ísť priamo štartovať. Štartovanie si najskôr povytiahneme a keď nás zastaví miska štartéra, jednoduchým potiahnutím motor nakopneme. Následne páčku otáčok stiahneme do pozície max. Krásne tam zapadne do predrezanej pozície a motor počujete zmení otáčky na pravidelný chod a je pripravený na štartovanie. Takto jednoducho to štartuje. Videli ste prvý štart, žiadne predohrevy motora tam neboli. Naštartovali sme to na prvé potiahnutie a motor je nachystaný rovno ísť do práce. Motor po naštartovaní má voľnobežné otáčky, nemusíte držať žiadnu spojku na to, aby motor bežal. Aké sú tu spojky? Je to veľmi podobné ako v predchádzajúcom videu na lištovej kosačke, čiže samostatná spojka, je to táto menšia spojka, ktorá nám zapína pojazd. A je tu samostatná veľká spojka, ktorá slúži na roztočenie bubna. Na to, aby sme ju dokázali stlačiť, je tu malinká poistka, ktorú si musíme stlačiť na odistenie. Ako náhle je to odistené a poistka je stlačená na doraz, bubon sa roztočí a môžete ísť kosiť.